Snívate o krásnom, veľkom, slnečnom pozemku? Mám tu jeden taký pre vás. Dokonca aj s menším rodinným domom. Poďme sa na ňo spolu pozrieť. Obec Jánovce leží 32 km od Bratislavy, 10 km od Senca a 17 km od Galanty. Jánovce sú známe svojimi výbornými pekárenskými výrobkami, ktoré si vždy čerstvé môžete kúpiť v pekárni len kúsok od domu. Aj keď práve nemáte k dispozícii auto, pravidelnými autobusovými linkami sa dopravíte všade, kam potrebujete. Dom bol postavený v 50. rokoch minulého storočia. To, že sa v ňom v posledných rokoch nebývalo, sa na ňom žiaľ prejavilo a vyžaduje si kompletnú rekonštrukciu. Dom je trojizbový a všetky izby spája dlhá chodba tiahnuca sa popri celom dome. Jediná prechodná izba je kuchyňa, z ktorej sa dostanete do kúpeľne a do prednej izby. To, že je dom v pôvodnom stave, vidíte na podlahách, omietkach i oknách. Vchod na povalu je pred zadnou izbou, do ktorej sa dostanete z dvora. Dom je čiastočne podpivničený a patria k nemu aj hospodárske budovy, ktoré sa v minulosti využívali na chov domácich zvierat. Na pozemku sú privedené všetky inžinierske siete od mäskej vody cez studňu, plyn, elektrínu až po kanalizáciu. Pozemok je naozaj veľkorysý, s výmerou až 3265 m2. Vďaka svojej južnej orientácii si na pozemku slnko užijete po celý rok. Z Janoviec sa s vami lúči Veronika Peterová. Ak sa chcete presvedčiť, že pozemok je naozaj priestranný a slnečný, dokonca aj lokalita vám vyhovuje, zavolajte mi a dohodneme si obhliadku.